Dnes vás vítam u nového videa. Hej, viem, už dlhšie nevyšlo žiadne video, žiaľ. Ako som hovoril v predchádzajúcich videách, treba si na to nájsť čas, takže tak. Ale tak ako... Prepačte, musel som si to kúpiť. Hej, ako kúpil som si najskôr Starvandu, lebo veď prečo nie? A teraz poviem, že The X of Champion 2.0, no. Akože to možno už má každý. No, každý podľa mňa nie, lebo aj moji kamoši niektorí, že proste to chcú, aby som im to giftnul, ale tak vám poviem, že moji kamoši sú takí, že keď oni niečo potrebujú, že oni, tí kokos, sú takí milí, že až, a keď ja niečo potrebujem, tak je to preč. Takže preto, hej, moji kamoši hovorili, že čo sa na to dívali, tak hovorili, že málo natáčam, akože sám. Že natáčam s niekým iným. Tak dnes som sa rozvedol, že idem natáčať sám. A prosím, určite zatiaľ, keď sa mi načíta hra, dajte like, odber. Máme, neviem, či 13 odberateľov. Ja sa hneď na to idem pozrieť. Jo, 13 odberateľov, 29 videí. A kámo, akože... Fakt som prekvapený, lebo zhliadnutí mám 775 celkových. A fakt akože ďakujem. Len najviac zhliadnutí sú na takom malom videu, kde mám 19 lajkov a to je že short. Ale ja verím, že by ste vedeli dať aj akože trošku viac, prosím, lajkov a viac odberateľov. Prosím, ako viem, že každého youtubera sú začiatky proste extrémne ťažké, ale proste ja neviem, ako to robia ostatní youtuberi, že proste oni proste dostanú tých odberateľov a proste neviem akože ako to dokážu a preto vás prosím, že či by ste aj mne nedali odber. Je to akože zdarma a poteší ma to extrémne. A tak vám poviem, že čím viac odberov budem mať, tým ma to ako keby viacej láka tvoriť videá, natáčať a ozaj už som si našiel takého editora môjho. Skúsim už toto video tam poslať ku editorovi, len hovoril, že má niečo pokazané, takže neviem, či dnes mi to spraví. Takže neviem, či toto video bude naeditované alebo nie, takže dúfajme, že to bude naeditované. Hej, ako ja som mu povedal, že nech edituje proste iba to najzaujímavejšie, lebo je to najzaujímavejšie vás zaujíma. Ako ja zomriem, ako... čo ja viem, čo ja bojujem. Čo je to tam? Kamo, shotguna. Či čo? Ja som bola na shockwave shotguna, no tak či. No a mám shotgunu. Len, počkaj, rýchlo potrebujem veci. O, tak GG, ja mám najhoršie veci na svete. To L-ko, neviem, čo sa jedná vôbec. Tak GG sa povie tomu, akože. Kamo, vidím, že tu mal modrú čestku. Počkaj, tá modrá čestka, som ju objednal. Kamo, bola to modrá čestka? Dobre, ako že za mňou fajtia, ale na to kašlem, ja si idem predrobiť. Jo, toto by malo dopadnúť. No. Akurát včas. No, a teda. Zoberám toto. Zoberám radšej toto. Vidím typča. Oh my gosh! Takže jeden tu kempí, či obidva, či jedného som zabila a druhý sa zabil. Asi tak. Ale neviem, či toto je real alebo fake pickaxe, ale podľa mňa asi fake, ale ja napodobeninu. Čiže ak to je napodobenina, lebo ja neviem
iba akože ukazujú, že majú proste ten FNCS pickaxe, ale tak vám poviem akože neviem, či akože podľa mňa není, hej, lebo akože prečo by vrácali takýto vzácný pickaxe akože do Fortnite, hej. Že podľa mňa to není real, len každý to vidí inak, čiže Takže tak, ale určite napíšte, ako to vy vidíte, či to je fake alebo real. A prosím, žiadne hate komentáre, hej, lebo som si jeden prečítal a poviem pravdu, že zle sa mi natáča po tom hate komentáre, lebo poprvé nie je to pravda. Keby som bol, tak neviem, quadroedy, tak keď sa mi zadarí, viem aj pentaedy. Hej, akože teraz som nie je rozohraný, lebo hrám po dlhej dobe Fortnite, ale kašlom na teba, chytaj. 25. Crack. Ty kokos, on má hentu. On má hentu kravinu, hej. Ty kokos, dostal. Dostal. Dostal! On dostane! Yes! Zabil som ho. Kamo, tie rukavice sú najlepšia a zároveň najhoršia vec. Lebo je to akože extrémne otravné, ale zároveň je to extrémne akože dobré, keď to použiješ. Tak má niekto low ako tento týpek. Že ho zabiješ proste. Počujem auto. Hej, auto vrom, tu som. Hej, tu som. Kámo. Čo je to? Šok, hej, blbé. Za tým autom, čo mi na minule uteklo. Ja mám pocit, že ono je čiže to, čo ma ja pomáham. Ja hovorím, je tu. Bau! Dostal. Ty kokos! Ale je dobrý. Oh my gosh! What the sigma? Či jak sa to hovorí, ja neviem. Kámo, ale to bolo akože dosť tesné. Kámo, ďalší typ čo? Či to je ten boťak, ktorého som zrazil? Hej, akože hej, NPCčka musia mať svoje práva, kámo, ale nehovorím, že nesmú mať svoje práva, ale ty kokos. Ja neviem proste, akože. Kámo, on má túto vec. Ty kokos! No čo má? On ma vyspawnoval. Ten noob. Jo. Kámo, ale hej, ako to je taktika, že proste strelíš niekoho a dáš proste, ja neviem, a vyspawnuješ, no. To je akože dobrá celkom taktika. Ja nemôžem mať fokusku. Počkaj, ja si dám takto Ironmana. Ten je nádherný. OK. Ja si dám toto a keď budem mať že jetpack aj tie rakety, tak budem pravý Iron Man. Hej, Battle Pass som dokončil, môžete si všimnúť. A už nemám len 7 skinov, či koľko som to mal, ale už mám nejakých, čo ja viem, 20, 28 sa mi zdá. Neviem koľko mám, možno preháňam, hej, tak ja neviem koľko. Ale mám už fakt akože celkom dosť. Ale zaujímavé ma, prečo sa nedá tento na autobus zničiť.
Hej, akože na spawne sa nedá to veľa zničiť, ale aj v hre nechápem, prečo sa nedajú niektoré veci zničiť. Jo, keby sa všetko dalo zničiť, tak to je výborné. Come on, na to, že mám ping nejakých 20, mám presne, tak akože na to, že na tých 20 ping, tak akože poviem pravdu, že seka sa mi to. W. Ja poviem asi sem. Aj keď taký typ, čo hovoril, že ako sa, že kde sa najlepšie akože nautiť, a že mal prvý Unreal v tejto season. A kľudne vám to teraz aj poradím ja. Ako, ja som to videl, takže ja viem to. Len akože musím si dať asi skôr padák. Alebo vieš, viete čo, ja poviem tam a ono sa to dá potom, a sa mi zdá, že aj odtiaľ. Alebo nie, ja poviem tam. Ja neviem. Len už dám padák, aby som tam doletel. Jo, a teraz ideme asi 5 hodinové čakanie, no. Zatiaľ môžete dať ten like a dober, ja vás vidím. Ja viem, že ste ho nedali. Niektoré ho dali, ale... Kámo. 60% nemá u mňa odber, čo sa na mňa dívajú. No viac ako 60, to už neviem, keď to. Viac ako 60% ľudí nemá u mňa odber. A sleduje ma, takže určite to napravte. Lebo u mňa mať odber sa vyplatí. Lebo mám 30 videí a fakt sú zabavné videá. No teda ako preko, lebo niektorí sú... Niektoré aj to nebaví, ale ja sa snažím fakt, že čo najviac akože vás zabávať a preto aj hovorím a akože niektorí hráči, kámo, oni sú celý čas ticho a akože, ja neviem, oni majú toľko akože zhliadnutí a odberov z toho tichého videa a nechápam, že akože jak to môžete dávať. Alebo možno vy nedávate tichým videám, ale mne sa nepáči už vôbec, že tiché videá. A prečo by sa mi aj mali páčiť? Jeden splash ešte si niečo nechám. Počkaj, toto by malo byť, no že tam je proste tá čestka. A potom by ste mali ísť takto po lanovke a tu je druhá čestka. V podstate už budete mať dobrý loot. Čož ja mám dosť dobrý. Oh my gosh. Vidím typča. A nepáči sa mi to. Poďme ešte, že... Ale tam v ďalke bol typčo. Come on. Ja mám najlepší loot na svete. Jo, oni killujú bossa. Ty kokos. Počkaj, ho nájdem. Jo, vidím ho. Ticho, buď ticho. Ja si počkam kým ho zabije. Alebo? Počkaj, kde? 25? On nevie o mne, lebo L. Aha! Ty kokos, tu je ďalší. Ja, že... Kto ho zabil? Ja, že ho poďa si zabil. Ty dementi. Zrejme nezabil. A ja nemám matro. Oh! Dobre, rek. Au. Kamo, tá epická pupa je extrémne dobrá. Počkaj, tak to tu robím.
Kámo, jak iba, že bum. No a mám už, niečo pokoj, hej. Zase neurobíte, že to je mi už bystre. A už máme akože dosť dobrý úvod. Jo a vlastne teraz sa možno pýtať, že prečo som tam tie veci nechal, no. Nenapadlo ma ich zabiť. Len zóna dáva po jednom oka, no chcem poď. Chcem to sa. Dobre, zničil som si. Ja, čo ma odhaduješ? Čo si myslíš, aký si veľký král? Dobre, nič iné nechcem, keď sa nehrávam. Medailon nechcem. A ideme. V podstate ja som tu prišiel iba pre tú momentu. Medkit, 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 medkit! Kámo, vidíte, aké mám správne čestky? Kámo, leď, ja zhebnem na zónu. Ne, ako ide, tak to nestíňa, dobre, akože. Akože teraz to ešte stíňam, ale vtedy, ale keby to akože už to ešte ďalej, to som si. To ne. Ako ten medailon nejak som mohol zobrať, ale to je jedno už. Lebo ten healuje, keď niekoho zabiješ, a to sa akože celkom hodí. Takže tak. Takže máme jetpack a už potrebujeme ako keby to. Tie rukavice, ale tie nechcem. Ako tieto tu veci sú dobré na auta. Ale v podstate veď môžeš pickaxovú taktiku a to za mňa ešte lepšie. Lebo akože dáva to celkom dobré rany. Ten pickaxe. Akože sice iba 20, ale za mňa je dobré. Oj! Dúfam, že tu má to ešte AR-ko. Kamo, niekto ho vypredal už. Ne. Ty blbče, proč si to prodal inému typkovi? Do tejto už sa nedá hitnúť, čo? Nedá. Tu už idú. Tam sú fajty smerom. Jo, aha, tu je. Mo dobrý spawner. Kámo, to bolo elfko, to bolo úplne NPCčko. Môže... Mal toľko healov a on mal, že možno tých 50 apok, či koľko to mal. No.
A ideme do fightu s cudzým autom. Pretože prečo nie? Opa. A som zvedavý, kde sú nejaké hráči. Jo, aha, ten si ide stavať, ok. Jak sa máš? Jo, aha, tak tu sú dvaja, no. A dvaja sa... No. Kámo! Tu sú mega asi fighty more, ne? Ale držím high ground, čož je dobré. Kámo, ten je dobrý. Ja utekám asi, no. To nemám šancu vyhrať. Títo sú silní na blízku. Ale kto je silný na blízku, nemusí byť na ďalku. Poď sem. Kde ste? Vidím. Tak len to podkopem. Jak už ide? No jasne, môj aimbot. Pochop to, ja som nie taký silný. Choď do frasa. Choď do frasa. Dobre. Čau, čau. Majú sa tam dobré. Kamo, jeden je extrémne silný. Ale že fakt, že extrémne. No ja toho čo nemám. Jasné, ďalší typ čo why not. Nehovor mi, že to je ten istý. Ty kokos, dostal som dosť. On mal legendarku, to sa nedalo. Ten fishstick bol dobrý. To musíme uznať. Nedarí sa mi v Battle Royale v poslednej dobe, neviem prečo, akože teraz hej, akože mal som dlhú dobu od Fortniteu, čiže akože trošku som sa zhoršil, musím sa do toho dostať. Takže tak no, ja by som toto akože video ukončil možno box fight me. Lebo vyhnúť, takže ideme toto, box PvP. Dáme si túto panterku, nech vyzeráme desivo, ale nie až tak tryhard. No a toto si pozrieme tú rukavicu blbú a dáme ready. Zatancujeme, koľko máme koruniek? Hej, akože hovoril som, že mám dve, teda naposledy ste sa mi zdá, že videli dve, alebo neviem koľko. Ale vidíte, už mám 11. Takže, tak. Zvládol som to, mám 11. Jo, ale poviem pravdu, akože neviem ako som to získal, lebo v podstate to sú už iba také, že náhodné hry, keď hráme už dlhšie s kamošmi. Ale nemám takého dobrého akože parťaka, že kamoša nejaká, ktorý by nezebol, lebo ja mám iba takých, ktorí ty kokos zhebnú ako prvý a potom akože oj, chill bro, on má FNCsko, ďalšie FNCsko, to sú moji bratia, traja tu máme FNCsko. Kamo, prečo si kupovali toto L-ko gitarové? Poviete mi, na čo je to L-ko gitarové? Hallo? Hallo? What do you want? Bro.
ja radšej si vypnem, aby som niekoho nepočul. Dom iba takto friends and teammates. Kamo, seka sa to. Tak ako vám poviem, ja neznášam boxy, takže... Jasné, zase to tak... To normálne, ja chcem toto napravo Hands go up. Niekoho som zabil. Tam je niekto. Fišky. Kamo, kto nebere fišky, ten je najväčší deviš. Tej kokos, aj keď ani nemusí byť nekeš. Takže môže dávať pekné rány. Kamo! I'm a Zarsine, full of Lilos. I'm a Grammy, a bigger fish. Ano, yes sir? Kde mi ide zada? Ahoj! Slepačí vývar! Doriť ma asi zherne slepačí vývar, prepáč. Kamo, ja sa to seká, keď mám malý feed. Ono to asi na videu sa nezdá, ale ono to fakt seká. Kamo, ten je asi najlepší. Tento Sealand dá skve. Takže je dobrý. Je dobrý dosť, akože. No a ako je, teraz sa mu nepodarili, GG. Ale tak vám poviem, že proste niektorí moji kamoši, miesto toho, aby sa zlepšovali, sa zlepšujú. A ja sa podľa mňa zlepšujem, akože nie až tak moc. Zlepšujem sa. A tento degeš mi prebral skin. Takže ja neviem. Tej kokos! Tak ten je dobrý. Tej kokos! Nie, ja sa netrafím do ňoho. No tak GG, Danielka. Môj aim je horší než neviem koho. Come on. Ja sa nechce. No dobré no. Tak ako, nerad končím toto video, ale žiaľ, musím, rozmýšľam, že si kúpiť tohto. Typča, neviem prečo, ale why not. Alebo ešte tento pickaxe rare. Ale nie, robím si srandu proste. Alebo ešte toto. Ale nie, kúpim, to sú také... Ale dúfam, že sa vám teda video ľúbilo a nezabudnite dať like, odber a zvonček, aby vám nikdy takéto nikdy nepodarené žiaľ. Ale tak ja si nevyberám hráčov, ktorých proste dostanem, takže zatiaľ čau čau.